To, čo mnohých ľudí neveriacich odrádza od viery v Ježiša, je nesprávny spôsob evangelizácie. A preto v dnešnej časti zo série Evangelizácia budeme hovoriť o tom, akým spôsobom neevangelizovať alebo aké sú najčastejšie chyby pri evangelizácii. Na začiatok chcem povedať, že možno ste si všimli v niektorých komentároch pod mojimi videami, že ty tak hrozne hovoríš o Bohu, že to ma tak odrádza, že to takto viera sa nemá propagovať. Je rozdiel hlásať evanjelium tak, že to ľudí naštve a budú to odmietať. A je rozdiel hlásať evanjelium tak, že ľudia jednoducho to odmietajú práve preto, lebo jednoducho to nepochopili. A to je rozdiel. Božie slovo jasne hovorí o tom, že keď budeme hlásať evanjelium, budeme prenasledovaní a budeme hlásať Krista a budeme žiť kresťanský život. Je nám to dané. Samotného Ježiša odmietali, keď kázal evanjelium. Odmietali apoštola Pavla, mnohí Židia, a sa mu stavali na odpor, keď kázal evanjelium. Čiže, milovaní, nemajte teraz takú predstavu, že keď ľudia odmietajú evanjelium, to znamená, že ty robíš niečo zlé. Mnoho ľudí miluje hriech a ako náhle im len trošičku poukážeš na hriech, budú ťa hrísť, kopať a písať hate komentáre v dnešnej dobe. Čiže rozlišujme odpor, rozlišujme hate. Chápete, že rozlišujme to, keď je to nesprávne podané a rozlišujme to, keď jednoducho človek je plný zla a nemá záujem vidieť, že je v zle, je v hriechu a že potrebuje Ježiša. Čiže prvá vec, uvedomujme si, že ľudia, ktorí milujú hriech a sa ho nechcú vzdať, ak budeš naozaj kázať evanjelium tak, ako treba, ten človek bude naštvaný. Ak ten človek je v hriechu, ale je otvoreného srdca, tak pre ňoho evanjelium bude na zamyslenie, na povzbudenie. A skrátka, bude to pre ňoho niečo, že nebude skrátka reagovať na teba jak veľmi agresívny pes. Najčastejšie veci, ktoré ja osobne vidím, ktoré ľudia robia, keď hlasujú evanjelium, ktoré som aj ja na začiatku, hlavne na začiatku fakt, že to zrobila, keď povieš evanjelium takým štýlom, že vyslovene útočíš. Je rozdiel kázať Božie slovo a Božie slovo hovorí o sebe, že usvedčuje. To je jedna z úloh Božieho slova. A teda to, že na teba sa vyrútia všetci v sexuálnych hriechoch ľudia za to, že povieš, že to hovorí Biblia, hod, to hovorí Božie slovo, to je evanjelium. Iné je, ale keď ty budeš na tých ľudí ukazovať prstom a budeš na nich útočiť a ich budeš hejtovať, lebo vy ste v hriechu. To je ten nesprávny spôsob evangelizácie. Čiže, keď hovoríš, čo hovorí Božie slovo, bez toho, aby si ty vyslovene išiel a útočil na tých ľudí, je to v poriadku. Ale ako náhle ty si máš napríklad špeciálnu nenávisť voči nejakému hriechu, ale extrémne to tým ľuďom, čo sú v tom hriechu, dávaš pociťovať a útočíš na tú skupinu ľudí, čo sú napríklad smilstve, cudzoložstve, tak tí ľudia už potom sú takí, že ty na mňa útočíš, ja nechcem ťa počúvať. Čiže dávajme si pozor na takúto agresivitu. Je dobre nenávidieť hriech. Toto je o Ježišovi známe, že miloval si spravodlivosť a nenávidel nepravosť. Čiže toto je veľmi dôležité, aby sme nenávideli hriech akýkoľvek. A vezme teda, že či je to takýto sexuálny hriech alebo onaký, všetko je sexuálny hriech. Čiže z môjho hľadiska nemali by sme mať preferencie, že smilstvo je lepší hriech, menej závažný ako mať rôzne homosexuálne žiadostivosti. Je to rovnaké. Babi som povedala, že keď je niekto v cudzoložstve, je to ešte horšie, lebo je neverný niekomu. Čiže to chcem povedať, že nemajme nejaký špeciálny hnev na nejakú skupinu ľudí za to, že nežijú nejakým spôsobom, pretože hriech je hriech. A teda dôležité je, aby človek, keď je neveriaci pri tebe, aby sa necítil, že ty ho súdiš a že ho nenávidíš. On potrebuje vedieť, že ho miluješ. A veľmi pomôže, keď mu to aj povieš. Ja som mala napríklad niejedno stretnutie s ľuďmi z istej komunity, o čom sa chcem skôr vyjadrovať na tom kurze, čo budem špeciálne mať špecializovaný na to evangelizovanie istých skupín ľudí. A teda to tým sa bola, že tá osoba bola taká úplne v pohode. A viackrát sa mi stalo, že tí ľudia boli úplne v pohode. Napriek tomu, že som im jasne povedala, že Božie slovo hovorí, že Boh stvoril muža a ženu a že toto je hriech. Ale ja som to povedala takým štýlom, že ten človek videl, že ho mám rada a že ho neodsudzujem. Že iba vlastne mu hovorím, čo mu verím a čo hovorí Boh. A tí ľudia sa cítili úplne v pohode pri mne. Vedeli, že úplne, že som v pohode. Ale teda to je to, že vieš povedať Božie slovo tak, aby ten človek bol v pohode. Samozrejme sú ľudia, ktorí budú naštvaní, už len keď zacituješ polovicu veršu. Ale teda dávajme si teda pozor tak, aby sme ľudí neodsudzovali, ale aby sme jednoducho hovorili takým štýlom, aby jednoducho videli, že ich máme radi. Ale
aby sme nekompromisovali Božie slovo, lebo teda Božie slovo nemôžeme si ho upraviť len, aby sme sa všetkým ľuďom páčili. A dajte si než na toto pozor. Toto je tiež jeden spôsobov, ako neevangelizovať, že niektorí ľudia, a ja som taká milostivá, že tak sa snaží ubrať z toho Božieho slova, len aby ten človek pomodlil sa tú modlitbu. Ale to nie je pointa ubrať z Božieho slova, aby sa pomodlil modlitbu, aby si potom myslel, že môže ďalej pokračovať v tom hriechu. Dnes som možno niekto povie až príliš tvrdá. Jednoducho, keď niekto chce stále v tom okultizme, tak ja mu povedal, že nie, ty jednoducho potrebuješ vidieť, že to je hriech. Žiadne idem prijať, že zapadá. Pokiaľ si neuvedomíš, že tento okultizmus je hriech, nemá zmysel pre teba žiadna modlitba spasenia. Lebo ty potrebuješ najprv činiť pokánie. Mne to povedal, že wow, ako tvrdá, ale jednoducho ja to vidím. Na základe pozorovania ovocia ľudí, ktorí sa iba pomodlili, ale nerobili naozaj pokánie, sú nadalej v tom okultizme. Čiže nemalo to ovoce. Čiže iba to tým chcem povedať, že kázať evanjelium jasne, trefne, ale teda takým štýlom, aby usvedčoval, ale aby necítili, že vy ich súdite. Toto je veľmi, veľmi dôležité. Ďalšia veľmi dôležitá teda vec je, aby ste na ľudí netlačili a ich nemanipulovali. Ja takisto na začiatku extrémne horlivá evangelistka, som sa snažila, tlačila a prečo a poďme a takto a človek sa potrebuje pre Krista sám rozhodnúť. Tvoj natlak tomu nepomôže. Ako sme hovorili v prvších častiach, človek potrebuje pochopiť evangelium a rozhodnúť sa. Tvoje natlaky, to není predaj. Pri predaji, áno, občas ľudia používajú niektoré natlaky, že je zľava, vyprší za 2 hodiny a tak ďalej. Táto akcia platí iba do 20. toľkého. Alebo sú obmedzené kapacity, posledné 3 voľné miesta. To sú všetko trošku manipulatívne techniky, aby človek pod emóciou sa rýchlo rozhodol. Ale veď, že Ježiš, áno, Božie slovo hovorí o tom, že dnes je deň spasenia, čiže tiež je to vlastne nátlak. A tiež teda nevieš, či sa zajtra trošku dožiješ, a teda fakt je blbosť čakať do zajtra, že znovu zrodca dnes, primíša dnes. Akože súhlasím s tým, ale na druhú stranu, fakt dajme si pozor na ten tlak, lebo pamätajme na to, že Božie slovo je jak semienko. Ty do človeka vieš zasiať a sa môžeš tešiť, však som zasiel. Ale úprimne, dokážeš zasiať semienko tak, že človek to semienko hneď vyvrhne a na budúce, keď niekto iný bude chcieť zasiať, tá osoba bude imúnna voči tomu a už hneď bude odvrhávať to semienko už len zo zvyku. Lebo má takú averziu voči kresťanstvu, povedzme. Lebo má nejakú zlú skúsenosť s evanjeliom. S človekom teda, skôr by som mal povedať, ktorý zvestoval evanjelium. Čiže to sa mi povedať, že je dobre kázať, koľko sa dá rozsievať, ale na druhú stranu trošku sa aj učím toho, že fakt je dobre aj rozmýšľať nad tým spôsobom niekedy, aby naozaj ten človek na základe nejakých veľmi zlých skúseností nebol potom totálne uzatvorený. Lebo vtedy je dosť ťažké toho človeka otvoriť zase. Čiže, ale zase nenechajte sa týmto ako keby, zase slovíčko anglické, discourage. Chápete, nenechajte sa s tým ako keby nepovzbudiť. Skrátka stále kažte, nesnažte sa byť dokonalí, nejde tu o nejakú retoriku. Ale teda iba pamätajte na to. Hovorím to len preto, aby som vám nie dávala nejaké zákonné príkazy, len aby ste na to pamätali, že čo všetko tá evangelizácia zahrňa, aby ste si toho boli vedomi. To je jediný vlastný cieľ tejto série. Lebo naozaj sú situácie, kde potrebuješ tlačiť. Akt Duch Svätý ťa môže viesť tlačiť. Lebo Duch Svätý možno vie, že ten človek zajtra môže zomrieť a ty to nevieš. A skrátka ty iba vnímaš, že máš tlačiť a nevieš prečo, však to ide proti všetkým pravidlám, čo Veronika hovorí. Mám útočiť na jeho hriech a mám tlačiť, sorry. A to môže byť z ducha tiež svetého. Čiže hovorím, treba to fakt veľmi byť vnímavý na ducha a na situáciu. Ale teda toto hovorím ako všeobecné pravidlo, ale hovorím, v tom sú výnimky. Fakt sú situácie, kde som vnímala vyslovene niekedy, že mám útočiť, že to je hriech a že sa má znovu zrodiť a má činiť pokánie. A to boli väčšinou fakt svedectvá, že to boli ľudia, kde sa fakt spamätali, ten duchovná klapka im odišla a fakt činili pokánie. Ale hovorím, to sú veľmi špecifické prípady. A kebyže toto urobím na iného človeka, tak on už ma zablokuje a už ma nikdy nebude chcieť vidieť. Čiže hovorím, a treba to rozlišovať. Len vám teda dávam opäť teda taký všeobecný prehľad o evangelizácii. Jednu z vecí, na ktorú takisto si treba dávať pozor, ale opäť môžu byť aj výnimky, že je náboženské správanie. V tom zmysle takom dobrom, že my niekedy sa modlíme zatvorené oči, ruky hore, haleluja, páne, ty si dobrý. Keď to robíš v cirkvi, ľudia sú na to zvyknutí, ale keď si na ulici, ľudia také väčšinou nevideli, plus si predstav, že okolo toho človeka sú jeho kamaráti neveriaci, ten človek sa cíti blbo a ešte tí ľudia neho zazerujú. A nemusí to potom byť vôbec efektívne, lebo len ten človek rozmýšľa, ako sa cíti trápne.
Vieš, preto si, že sa tam modlíš za jeho uzdravenie a tam bola až na celé námestie. Ó, páne, ja ti ďakujem. A ja viem, že sa to toho človeka môže dotknúť. A možno sa to dotkne aj tých okolo idúcich. Ja viem, že to ide o modlitbu a nie ako to vyzerá. Ale aj na to je dobre pamätať, že veľakrát ľudia naozaj majú problém. Preto potom byť bližšie s tebou a počuť evanjelium alebo tú modlitbu prijať, lebo vidia také nejaké veľmi náboženské prejavy pre nich, ktoré sú pre nich cudzie a to ich tak trošku, že ono. Takže aj v tomto buďme tiež takí citliví, že kde sa správame veľmi civilizovane v zmysle toho, že bez nejakých špeciálnych efektov. To je asi toľko k tejto sérii, ako neevangelizovať. Ja viem, že toho je ešte veľmi, veľmi veľa, ale to hovorím to už je vyslovene na celý kurz školenie alebo tak. Hovorím, prídite niekedy na nejakú evangelizáciu, ktorú organizujeme, kde zároveň častokrát vyučujeme miestnu cirkev alebo kresťanov, teda ako evangelizovať s praktickými ukážkami. A teda z môjho hľadiska to je najefektívnejší spôsob učenictva. A to je práve, že taký skôr židovský štýl, že vidíš a robíš a nie iba taký, že sedíš v škole a počúvaš. Čiže je to dobré, teória je dobrá mne, kebyže to počúvam pred tými 6 rokmi, by to veľmi požehnalo. A teda veľa vecí som sa naučila, pokus omyl. Ale teda má vás to teda uľahčiť, ale teda nežijte v presvedčení, že musíte zhlopnúť celú Bibliu a všetko poznanie sveta, že až potom ste pripravení kázať evanjelium. Lebo to je tiež spôsob, ako neevanjelizovať. Lebo vlastne nebudete evanjelizovať. Lebo si poviete, že nie som dostatočne pripravený. Verím teda, že vás dnešná časť zo série evangelizácia povzbudila. Budem veľmi rada, ak mi napíšete komentár, čo si o tom myslíte, či ste trafili na nejakú chybu pri evangelizácii, ktorú ste možno bežne robili, alebo či vás to teda povzbudilo ísť hlásať evangelium. A ak máte nejaké ďalšie otázky, tiež kľudne píšte. Vedzte teda, že Pán Ježiš vás miluje, že je jeho vôľa, aby ste mu slúžili a popri tom všetko ostatné je vám pridané, lebo keď hľadáte Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, všetko ostatné je vám pridané. A naozaj vám poviem, slúžiť Bohu je to tá najcennejšia práca, ktorú môžete mať, lebo si budujete bohatstvo v nebi a je to skrátka niečo, čo má vplyv na väčšinosť ľudí. Dáva im to tú najväčšiu hodnotu, väčšiu než keď im pomôžete zdravotne alebo finančne, čo je tiež dobre, určite. Ale vedzte, že keď človek sa znovu zrodí, to je na veky, to je skratka úžasná služba, kázanie evanjelia. A tak čítajte si Božie slovo, modlite sa v jazykoch, chváľte Pána, slúžte Pánovi a pamätajte, Pán Ježiš Kristus je blízko a preto vykupujte čas. Pozdravujem vás Svätým Boskom.